Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes je toho strašne veľa, čo vám chcem povedať a hlavne ukázať. V prvom rade máme hotový strih na jarné šaty. No, povedal by som, že sú nové, ale už ste ich videli v rámci vianočných šiat, tak vám o tom poviem za chvíľu trošku viacej. A nájdete ich niekde tuto v rámci týchto ostatných krásnych šiat na štendri. O ostatných šatoch vám poviem v priebehu tohto videa, máte sa na čo tešiť, pretože som sa konečne presťahovala, tak som našla a trošku som aj upratala kostýmársky sklad a vybrala som vám pár zaujímavých kúskov. Rôzne veľkosti, rôzne materiály, myslím, že vás potešia. No a hlavne sú tu ukryté šaty, ktorým sa budeme dnes venovať. A ešte som si odskočila na menšie nákupy a hlavne som chcela vidieť nové kolekcie, tak vám ukážem trošku aj z nákupov. Ako prvé vám chcem určite ukázať šaty, pretože vám poviem, som z nich úplne hotová. Naozaj si myslím, že sú krásne ako strihovo, tak tentokrát aj farebne. Vybrala som vám niečo jednofarebné, aby ozaj vyznel ten strih. Takže takto ich vidíte zatiaľ na vešiaku, čoskoro ich uvidíte na mne, ale chcem vám dať do pozornosti, že šatočky už som vám ukazovala aj v rámci károvaného prevedenia vo vianočnom videu. Nechávam klipy zavesené hneď niekde tuto za chvíľočku, ale aby ste mali predstavu, sú to ozaj šaty, ktoré sa hodia mnohým postavám. Dala som Včkový výstrih, nech vám to krásne predĺži túto líniu. Máte ich v rámci nejakého zavinovacieho detailu, takže vám to veľmi pekne bude pasovať aj na hrudi, alebo teda prsie, a sukňa je áčková. Takže ozaj si myslím, že šatočky, ktoré vyzerajú možno jednoducho, ale sú veľmi rafinované, nadčasové a ozaj sofistikovaný strih. Strih je môj vlastný, ukazovala som vám ho na začiatku videa a nechám vám link na stiahnutie dole pod videom, tak sa určite pozrite. Čo som vám ešte nepovedala je, že dnešné šatočky sa volajú Astrid. Pozrite, pripravila som vám ich od veľkosti XS až po XXL a pre tie z vás, ktoré sa pýtajú, že ako viem tvoriť strihy a ako vymýšľam tieto šaty, tak len také malé, krátke intro do mojej minulosti. Ja mám za sebou návrhárskú školu vysokú, takže strihy pripravovať viem, samozrejme šiť viem tiež. V materiáloch sa myslím sa vyznám tiež celkom slušne. No a práve pre tieto šaty som vám vybrala ako materiál crepe satin. Niečo, čo je krásne splývavé, niečo, čo je elegantné, sofistikované a ako stvorené práve na tento model. Priznám sa, že najskôr som sa pohrávala s myšlienkou, že ich urobím z tejto divokej farby, ale hovorím si, že asi by to bolo na vás moc v rámci nejakej jarnej kolekcie, tak si to uchovám na letnú a vymyslíme z toho nejaké krásne, odvážne šaty. Takže som nakoniec siahla po tejto nádhernej farbe a myslím si, že v rámci tohto strihu perfektne vyznie. A ukážem vám ich samozrejme krok za krokom. Pripravila som vám na to malý online kurz šitia šiat. Chcela som, aby to bolo viacej také osobnejšie, to znamená, že budete mať možnosť sa pýtať, budeme ho tvoriť spolu. Samozrejme, strihy už máte pripravené, krok za krokom je to natočené, ale ak vám bude niečo chýbať, ja neviem, chcete si trošku zmeniť výstrih, alebo si potrebujete pohrať trošku s podsádkami, inak to zapracovať, máte na to priestor. Naozaj chcem, aby to bavilo aj mňa tieto online kurzy a zároveň boli prínosné aj pre vás. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. No a podľa mňa najvyšší čas vám konečne ukázať, ako to vyzerá v reáli. A toto sú o nich šatočky Astrid. Nechala som vám dlhé viazačky, takže sa s tým viete krásne opásať. Počkajte, už som to začala viazať, teraz sa tu domotám. Ale teda jednoducho si viete vyformovať krásne pás. Zároveň som vám nechala rafinovaný detail aj tuto v tejto hornej oblasti, takže vám to ozaj krásne vyformuje postavu. Keď chcete ešte zakrývať pásy alebo niečo, tak samozrejme tie viazačky sú dostatočne dlhé. Kľudne sa oviňte niekoľkokrát. No a samozrejme sa skvelou stylujú. Počkajte, môžete alebo zoberiete malú kabelku, keď ozaj sa budete chystať niekomu na promócie, alebo teda budú to vaše promócie, prípadne na nejakú party a máte outfit vybavený. Podľa mňa sa super k tomu hodia práve sandálky, ale samozrejme môžete použiť aj lodičky. Ja som zvolila sandálky, lebo mi to príde ozaj také letnejšie, jarnejšie. Pokiaľ chcete niečo, ako by som to povedala, potiahnuť to trošku nižšie do nejakej normálnej úrovni, tak samozrejme vyberte klasickú kabelku. Pozrite. Napríklad niečo takéto a zase tomu nájdete inú možno nejakú príležitosť. Prípadne, keby ste išli do divadla, tak môžete vyraziť napríklad aj takto. Na začiatku videa som vám ukazovala šaty na štendri a spomínala som vám, že som trošku riadila v rámci kostýmerského skladu. Toto sú modely, ktoré som vám vybrala, lebo si myslím, že sa vám môžu hodiť práve na túto jar a nadchádzajúce leto. Jeden z nich už mám na sebe, aby ste mali zhruba predstavu, že pokiaľ by ste náhodou mali o niektoré z tých šiat záujem, vidíte ich na mňa a ich budete chcieť, kľudne mi napíšte. A ostatok vám nechám zavesený na Vinted, respektíve oni vám asi všetky oskončia na Vinted, ale ak by ste niektoré prioritne chceli, tak mi kľudne dajte vedieť. Toto sú jedné z nich, myslím si, že majú taký trošku vintage vibe, ale sú strašne pohodlné. Myslím, že je to vískóza, majú ešte aj počívku vnútri, takže vám nič nebude presvítať a je to krásny letný model. Opäť raz jednoduchý na stylovanie, priznám sa, ja som ostala v tom, čo som mala pri tých svojich zelených šatočkách, ale myslím, že sa to akurát hodí. Čo poviete? Ja som ich stiahla opaskom. Dobre, opasok není súčasťou, ja ho budem používať ešte aj pri niektorých ďalších.
lebo ako som vám spomínala, čísla tých šiat sú rôzne. Nie sú všetky XS ani S, takže to potrebujem občas trošku stiahnuť, ale nech vidíte, že toto zrovna také S by mohlo byť. No, S-ko alebo aj M-ko by sa kľudne zmestilo. Ukážem vám ešte niektoré. Ako ďalšie som vám vybrala tieto dlhé krásky, majú veľmi rozkošný čipkový detail v rámci tejto oblasti. Je to celé rafinované, pekné a hlavne ten materiál je ľahučký. Sú to šatočky, ktoré sa na Slovensku ani v Čechách nedajú zohnať, takže pokiaľ sa pre ne rozhodnete, budete ozaj jediná, ktorá ich máte. Ktorá z vás má rada krátke šaty? Myslím si, že tieto by sa vám mohli páčiť, majú veľmi rafinovaný strih a priznám sa, je to aj strih, ktorý som zvažovala, či sa neinšpirujeme a nevymyslím vám nejaké dlhšie rafinované ženské šatočky. Pozrite, tie rukaviky sú ozaj také rozkošné, je to veľmi ženské a peknúčké. Čo poviete, keby sme to už robili z nejakého takého príjemného viskozového materiálu alebo z nejakého hodvábu, už to by boli nádherné šaty. No každopádne mám tieto a jedny si nechávam aj ja, takže ak chcete mať aj rovnaké ako mám ja, tak tieto jedny sú k máni, je to ale veľkosť 34, aby ste vedeli. Ako ďalšie, tieto. Vybrala som vám ozaj z takého farebnejšieho súdka, myslím si, že na leto ako stvorené. A čo ja mám hlavne rada, je tuto tento nazbrkaný rukavik. Ozaj taký rafinovaný detail a ešte druhá vec, ktorú ja úplne milujem na šatok, a to je keď sa niečo deje v oblasti brucha, že vás to krásne opticky vyštíhli. Tiež tu máte, počkajte, vám ukážem, tuto je taká spona, takže tu máte ďalší detailik a ozaj sa nemusíte báť, je to strihané takýmto spôsobom, takže nič není vidno, nebojte. A sú veľmi pekne tvarujúce postavy. Takže vyzerá jasne ako takto. Myslím si, že tieto sa vám budú páčiť. Tiež, ak by sa vám podobné strihy páčili, dajte mi vedieť a môžeme niečo obdobné spolu vymyslieť. Myslím si, že sú veľmi ženské a rafinované. Peknúčke, aj z jednofarebného prevedenia by boli tip-top. Vyberám vám ešte tieto a priznám sa, už nevládzem, hrozne je tu teplo, ale tieto si myslím, že stojí za pozornosť, pretože majú opäť raz veľmi pekný strih a tuto majú viazačky. Takže si to viete krásne napasovať na tie svoje predlacie a myslím si, že sú naozaj zaujímavé. Je to veľkosť 38, tak sa nelakajte, ak vidíte, že to na mňa tak trošku odstáva, sú ozaj trošku väčšie. Dobre, ja si idem dať tieto dole a vy si zatiaľ pozrite, čo krásne som videla v obchodoch. V rámci zachovania duševného zdravia počas sťahovania ateliéru som sa rozhodla navštíviť obchody a pozrieť si nejaké inšpirácie, povedzme, na tvorbu aj do ďalších videí, no a lepšie rozhodnúť som sa nemohla. Ozaj som videla kopec krásnych vecí a strašne to bolo super, pretože zrovna v ten deň neskutočne pršalo, čo koniec koncov uvidíte aj na mne počas skúšania. Uvidíte, že som si skúšala rôzne šaty, nehovorím, že sa mi vždy farebne hodili, to vôbec nie, ale chcela som, aby ste mali zhruba nejaký prehľad, že čo sa strihov týka, povedzme aj čo sa potlačí týka, čo sa teraz nosí, aby ste si našli pre seba to práve, čo vás očarí. No ja som si poskúšala ozaj kadečo, veľmi sa mi páčili také zelené šaty s previazaním v páse, to už som vám spomínala aj počas tohto videa, že ja mám takéto rafinované detaily rada. Takisto som skúšala rôzne bundičky, musím povedať, že milujem vlnu, takže vlnené kabáty a vlnené bundy, joj, to je moja úplná obsesia. A takisto som si skúšala aj bundu od Victorie Beckham. Určite poznáte, že tu dizajnérka robí kopec krásnych vecí, veľmi pekné prepracované strihy. Priznám sa, športovú bundu som od nej napríklad nečakala, ale bola veľmi prepracovaná, kopec kadejakých detailíkov a funkčných drobností, takže sa mi to veľmi páčilo. No tiež som vám vybrala, lebo viem, že mnohé z vás máte radi volány, tak ozaj tam boli šaty so záplavou volánikov a musím povedať, že na také letné dovolenky k moru by to bolo úplne krásne. Neskutočne boli ľahučké a veľmi vzdušné, takže veľmi, veľmi pekné. Akurát mi to pridávalo strašne na objeme a asi aj na veku, ale bolo to veľmi fajn. Niektoré ste sa ma pýtali aj na nejaké kompletíky, povedzme, že košela, nohavice. Tak som vám vybrala nejaké topy, ktoré sa mi zdali byť pútavé. Ten zelený bol zase za mňa akože veľmi taký pôsobivý. No a potom som vybrala taký biely, veľmi elegantný a ja mám hrozne rada, keď z oblečenia trčia kadejaké cípy a niečo za vami veje pri chôdzi, takže to sa mne osobne veľmi páčilo, hoci tiež na mňa to pôsobilo trošku zostaršujúco, ale viem si predstaviť, že nikomu z vás by sa mohol veľmi hodiť.